Hello and welcome to the beginning of our journey. My name is Paul from Down for the Trip, and this was the planned line we were supposed to walk on. The line begins in Banská Štiavnica and ends next to the water reservoir of Hriňová. We are measuring the distance we were supposed to walk the first day, and it's approximately 16.5 kilometers for the first day. We continue and we will stop next to Pliešovce and Sasa, because that's where we thought we would take a break and go to buy some groceries, but you will see how it turned out. We are moving on from Pliešovce, and this was supposed to be the second day of our trip, and this second day's ending in Stožok. We were supposed to meet our friend Kenjo in Stožok. On the third day, we would move from Stožok all the way to Hriňová. And this was the final destination and our dream, to wash ourselves in the Hriňová water reservoir. If some of you all are already facepalming, well, you are right. And as you can see on the ruler in Google Earth, the whole trip should have been like 65 kilometers in 3 days. However, due to our wonderful planning of this journey, when we were sitting at home and looking at Google Earth and planning this journey, we didn't know the terrain, we didn't research, we just fucking went for it. And this is what happened. Takže na začiatku, na chate, odchádzame akurát stade to a ideme do auta, do mesta nakúpiť. Tam sa stretneme s ostatnými a stade ideme ďalej. Out of fuel. Kúpené, zbalené. Ideme sa stretnúť. Moja taška váži tak 150 kg. Aha. Tu ste, chlapci moji. Na piči.
Čau. First line deviation. We started elsewhere, about 1 kilometer from the original position. So, about here. Chlapci, môžeme sa oznámiť. Ondriáš. Rahim. Nikolásos. Čau. Ja som Palkos. Malý Fiki. Pajlo. No nič, tak tu začneme a... ideme do piče. No. Čo? Mám cesta. A to som ten dvekrát stratil do piče. Čo? Ja stratil? Nestratil. Či? Robili si piču. Ale išli sme tak, že... ja som sa vydal niekde a Nikola šiel za mnou a po 20 minútach, že kam ideme? Neviem, ja som išiel, že ja som išiel za tebou. Kam ideme? Ja neviem, ja som išiel. Ja som proste išiel. Ale príjemne, aspoň, že nechcete. No, keby ešte je 30 stupňov, tak. Čo, dogrciame tamto hore na one, na Kalvári. Fú. No, budú to bombičky. Už teraz to vieme. Už nikdy nepojde na plné. Už začínaš nadávať na ten onej kufrik, hej. No, ja som ti to vravel. Presne. Čiže tie kokotina ťaha do sebou. No. Ale tak zase. Zase, keď si to vezmeš, tak my máme veľa času, jak kokot prejsť. No. Dneska je tak najhoršie časovo, ale potom budeme mať veľa, veľa času ako kokot. No. Zobudíš one, sa zobudíme ráno o 6. Rozdiebaný. Rozbitý, ale vieš, tak to bude už, keď vonku sa inak, vonku to je inak proste. Prvý potok, čo uvidíme. Vajca v ňom vyváľaš. Presne. Presne. Vajca nebyl, že iba necháš do prúdu ísť, no. Dobre, ideme ďalej. A smiech. Hej, od obchodu sem a dostali by sme všetci infarkt. Fúúú. Ale aký to bude pocit, keď oné. Budeme tak, kde v piči úplne, vieš, od šťavnice. To bude jeba. Čestie. Bombičky, chlapci, ja normálne tu znamieram už. Ale akože nie, že výdrž, ale bolí ma chrbát z toho batohu. Od polnoci do polnoci prišlo ku mne strašidlo. Málo gule, jak marhule, a ku mne sa tlačilo. A ja dievka nelenila, aby zvykla sa do naha. Strašidlo do mňa pchalo smrdlavého Johana. Haťa paťa, v čom zase lítam. Od rána do noci, už na mňa nepomoci. It was just the beginning and our bags were already dragging us down and causing pain to our shoulders. But we were in a good mood looking at the map on my phone. Dokým ju nenabijem znovu. To nás zavedie ponad Jasenicu, to je Tajch. Potom tam musíme nejako zísť dole, to bude ešte veľká sranda akože. A stade sa dostaneme popri ďalšom Tajchu Halča. A tam sa začne šlapať asi do kopca, celkom kvalitne. A to ešte je len fakt na začiatku. Enjoying the views as we were slowly leaving Banská Štiavnica.
5 metrov. Teda, že kukurice ešte nie. Mohli. Počaba. Mohli. Na večer. Čo by nie? Uvariť, mňam, to by bolo ľahké dobre. No. A do všetko. Aj bože mňa, toto je bobiči. Jaký? Jaký? Točí sa tá kalvária meter odo mňa. No zeďmi kár. Máte bytovky. Hulili sme alebo... Aj bože. Iba ten lídl za nami a... Vlastne to asi zatlo. Energy! Mimozemšťania. Oh shit. No to je, my sme piči. My sme piči, chlapci. My sme plieskali mimozemské tyky. Po zemi ťahal, ty kakot. Oj, ako ma cicidou. Ohni buch. Hen to vyzerá jak nejaký oný normálny. Pozri sa, aké by tam je brána to piči. Že? Tam ideme. Na te... Tam ideme. Tam ideme! Dobre. Tak, strich. Mohlo by byť. Pauzičku. Ňam. Slowly but surely, we were making our way to Halča, the teich I mentioned earlier. From this point on, things were starting to go uphill. No pun intended. Aj, lavičky sú tam všetko. Ak dnes nejakých 30 minút stihneš, Nikolás by si mohol... A čo? No. Zase keď si hodinu necháme, tak potom neviem, po aké tme sa tam budeme jebať. Chodia sem rybári iba. Hú, pauzička, pauzička. And we took a break, a 30-minute one, which was questionable decision. Pokračujeme v ceste. Updaty. Zistili sme, že sme v pätine cesty a sme piči. No. V rukách sa dá hrať. Takže... Bateria na hora toto. Kokos. Ja neviem, ja to mám asi piť, až ak pojme cez horu, to nebude tam. Hádam. Po lesnej ceste isto, čo? No nič. O chvíľku opustíme znovu civilizáciu, že? To tak vyzerá. And into the forest. Walking and walking, the bags were really painful, but we should have been celebrating this terrain, and you will understand what I meant by this. No jeba, poďme toho švarola pozrieť. No. Tak nám pojíče nejakého tátuša. Teda na jednom chodí, doklepady tuda. Pláta je po zemou, do piče. Musíme to prehrísť. No nič tak. Ako náhle sa bude dať ísť, tak doprava. Banská Bela. Aj no. Háka. Háka. To je riadna samotka ináč.
domčeky. Aha. Poárené múriky, no? Alebo čo to je? Nič, jdeme dál, jdeme dál. Sklopení všetci. Ovysnutí. Nadšenie opadlo. Bohužiaľ, musíme ísť tam. Máma moja. Joj. Joj. Ešte je prhláva, všetko tu je. Kurva. Pane malíři. Pojďte. No jo. Teraz začína tá väčšia sranda. Tak teraz ľutujem, že nemám dlhé gate asi. Aha. Kokos. Čiže ale ten batoh váži polku mňa do piči. No nič. Začíname kempovať. To je tom prvom. Strašný stupák. Ale že strašný. Ten tým taký budú všetký, ne? Vykopneš dvere. A ven. Dneska tu spíme my. Nejaká. To pozitívne. A už nájdeme hríby v tom lese. Ja, no už to by bola fajno, tá na večer. Myslím, že to bolo všetko, myslím, že to bolo všetko, teraz to dožrať. Bubáčik nejaký. Ja by som si radšej opiekol pekne. Abo masliačik. Abo kuriatečko. Abo lisovalky. To už nebolo v ponuke, Niklas. Tak keby teraz jebíme lisovalky, tak sa prebudíme pri tom šiavnici pod kalaváriou. No, týmto smerom. Ešte tak 10 km a pol, alebo 12. A sme tam. Internet povie. Kokos, ale riadne. Aha, kalvária. Ale už sme celo... Tak, tu sme inak ďaleko. Ja viem presne, kde sa kúkame teraz. Z tohto kopca. To keď sa pozeráš zo Štiamice, tak to vidíš iba lúky. Smerom za Kysy Hýblom, také lúky hore. A to som ja nevedel, čo tam je, a už som tu. To sme jak prešli, kurva, to sme takto obchádzali, že tam je spocený. No čo, chlapci, nejaké pocity? Pekne je tu. Už nie. Potoky, ale. Krásne je tu. Pohodička, taký menší štupačik sme mali pred chvíľkou. Hej, no. A dal sa. Menší, jak blázen. Vysoký Tatier. Neviem, jak sa volá ten. V porovnaní s Mount Everestom to bol taký stupáčik, ale... Čo? V porovnaní s Mount Everestom to bol len taký stupáčik, ale... No proste bombičky. Parkovisko. Pred Everestom. Piče. Och. Nič, pauzička. A hen tam ideme. A ak to prežijeme... Ak to prežijeme, tak... Sa ozveme. Zatiaľ... Thank you.
za svoji nevěstu. Najprv dobrá niva. Zajtra musíme prísť do stožku, aby sme sa stretli s Kenderom. A stade to bude už najmenej kilometrov. Slovenské pralesy. No jo. Oh my fucking god. How stupid are we to draw the line across the biggest forest in the area? These parts were so painful, most of them didn't make it on camera because I just couldn't shoot. It was impossible. Fajnečko. Oh! No do boha. No do boha. Musíme prejsť toto. Aha, dom! Civilization! Okay, musíme ísť za tento kopec, nie tamto je. Ale čo si blázon? Týmto smerom to je. Musíme sa čekovať. Musíme, no. Ale isto, len tamto není. Tu sadneme na sedne. Do you see that? Do you see that forest? Well, guess who went across, man? Straight across. Well, we did, because it was on the line. When, huh? Môže byť. Absolutný total brutál v piči kukál. Rozjebaný horou. Potom to. Hľada nôž. To asi nič, Ondruš. Hello. Čau. No proste bomby. Niekedy, ako, neviem, ku koncu mesiaca, vôbec to nevidím až niekoľko týždňov, hej. Ale keď je mokrý sníh, tak to začne pracovať, no. Môže byť. Začne to robiť tie hormóny. Do piče. Som už krabal. Som dlho nedokumentoval. To sa nedalo. Tak dokumentuj. Pokračujeme ďalej. A je už nám lepšie. Približujeme sa k dobrej nive. Morálka stúpla. Kopce klesli. Vajcia plesli. A ideme ďalej proste. A tak ďalej proste. A proste. To je krásny strom. Wow. Dub. Dub. Jakú sloniu nohu má. Fig boy. Oj. Wow, chlapci. Ja hovorím, že ďalšie je oné, mladím. Á? Ináč neviem, či to není až za týmto kopcom, no jasné. Chlapci, aha! Vidíš za tým kopcom? Yes! Yeah! Sme tu! No teda ešte nie, ešte kurva nie, ale... Ešte ďaleko. Ale za tým kopcom v tej doline to už je. Yes! Do piče! Padla kamera skoro. Save you. Oh shit, man. Pane Frodo, to je nádher. Pane Frodo. To je po piči, to vyzerá ako. Teraz dole, hore, dole, hore. Truer words have never been spoken. Nah, really mean it. The only thing he forgot to say, that there is also going to be a shit ton of brambles and stinging nettles. Vajca. Mhm. Keby som možno žabák. Jedine. To piče. Kokot.
Hej, doľava, hore. Tak ako záber. Trample left star, motherfuckers. Chalo. Artur, ty sú tu. Ja si unavený, že sa to stali. No. No a čo? To je naša motivácia. Posedieť, zahrať, zabubnovať, zaharmonikovať. Hlavne sa nažrať. Nažrať. A lahnúť si nám do hamaky, ty koko, to bude siedme nebo. Zakryť sa tam, spať sa tam. Bum. Konečne von z lesa. Chlapci, pocity. Stromky, a tie sú nejaké samodravé. Jeby? Ja chcem kurva sír. Sír! Píčo. Mhm. Ani nie. Mhm. Ja to mám strašne rád. Srpňa. Dobre, ale nemôžu byť skvasené aj kokot. Fuj. Ja. Ale pekne tu je. Je to nádherná, hlavne tá rovinka, tá je popíči. No. No nič. Ideme, kde pojeme spať. Stáde! Neprídeš? No. Ale pekne tu je riadne. Tak, chceme ísť. Tak ja som sa bál, že raz prestaje malovať, ale... ...raz prestaje chodí. Ten tam po ten les? No. Čo? Hej, no. Aj keď až taký rozdiel, to není popravde. Ale pojeme cez civilizáciu, cez dedinu. Tam ako sú tie tri kúsky, vidíš? Jasné, hore, nie? Počkaj, 1000 eur by si by mi bolo málo, keby si mi to povedal. Tam o polnoci prišli hore. Osvap. Ale okolie je strašne pekné. Popiči. No, niekde bližší. Nemalo by to však. A sa vyspím aj na zemi, mi je jedno. Aj mne. Na lavička to nemôžeme dať, čo? A oheň, kokot. Debil. V parku začne opekať. Jednu lavičku rozjebem. Na, by to nasekal tou sekerou, vieš? To je dobre. To je tam ino do šťavice, to je dobre. To je dobre. Máme jak spomienky. Dymákov je tu dosť. Teraz tu zomierame. Zomierame v dedine.
Dobre, teraz som sa otočil a vykrútil som si asi chrbát a krk. Sekom. No proste, srandičky. Kamoško, toto keď budeš upravovať. Ja sa budem smiať. My sa k tomu lesu nedostaneme, my tam prídeme potom. Potom to už bude sranda. Aký je vážny. Ale dostaneme. My tam prídeme potom k tomu. Ale kurva, dostaneme. To už dobojujeme. Píče. Ale keď neviem... Prečil som cestu do Štiavnice, ty kokot. A moje auto, chlapci. Finally. Finally, gule. Neukazuje na video. Dobrá Hriňová jedna. Obecný úrad, obecný úrad. V Sása je 8 km. Tam ideme. Takže takto. To sa mi nepáči. Ale ideme tam dneska. No kokot holí. Aha, umelecké kováctvo. No kde je ale teraz? Tak takto ukazoval, nie šipka. Čo ja viem. To vyzerá ako popič. Čo si blázen. Priamo do toho slnka sa dá kúkať a nič. Sun gazing. Strašne bolestivé všetko, každý krok je bolesť. Dobrá Hriňová. Ja neviem. Keby? Aha, cesta. No. A čo by tu mohlo byť? Kurva, ale dostali sme sa sem, chlapci. Dojebali sme sa sem. Tam bude nadávok na tom videu. To nebude family friendly. As we watched the last sun rays shine, we knew our hike for the day is nearing its end. We were happy and fulfilled, but still really, really hungry. Pok čemba. Hej, no jasné. Ešte celú noc budeme šlapať, nie? Tebe musí švátk. O, na ťa boli stále. Ale to bolo... Aha, vymyslené. Že... Viem, že to je zarosené. Aha.
Neviem, či tam bude nič, asi tam nič není vidno. No proste, sme nad dedinou a ideme spať, lebo sme v piči. The end of the first day. We didn't have fire. We didn't play our ukuleles or harmonicas. We ate cold food, made shelter, which took me very long by the way, and went to sleep really, really tired. Thank you all for watching. I hope you enjoyed the first episode. I am already working on the second one. Bye bye and take care, friends.